Jasné, že som prišla, ale... Áno, viem, čo mi chceš povedať. Mám si to dať vyoperovať, viem. Ale Radko, ja chcem, aby si žil. Pri prvej chemoterapii sa na mňa vykašleš. Budú mi vypadávať vlasy, budem smrdieť, toto chceš. Ty si fakt myslíš, že som s tebou kvôli tvojim vlasom? A keď budeš krcať, tak ti aspoň nebudú zavádzať, keď sa budeš nakláňať pri záchode. Keby som mal toľko humoru ako ty. Ale nemôžeš, lebo máš rakovinu a ja som tu tá, ktorá ju nemá. A mojou úlohou je, aby som ťa rozveselila a presvedčila ťa na tú operáciu. Aj Bianka. Keď to prežijem, vezmeme sa. Čo je? Nič. Som iba v šoku. V dobrom aj v zlom, v zdraví aj v chorobe. Ty si ma chceš poistiť? Nie, ja som to chcel urobiť už dávno. Lenže som nemal čas kúpiť prsteň. Čo je chyba, lebo keď ma... uvidíš takého zdecimovaného a skripleného, tak moju žiadosť asi zamietneš. Kedy mi chceš dať ten prsteň? Takže to znamená áno. Znamená to áno, operácia? Áno. Také.